Pěkně. Šikovný. Premeň. Julo, asi by si mal ísť von. Davi, koľko je? 76. Júlo, kde si? No náhrad o to. Si tu rakoval se rovnice. No, čo? Uvidím. Keď aj 5 by bolo, vieš, tak dobre by bolo, vieš.
Dobré, teraz to zakončím. Neviem, prejdem hrať tam na ten turnaj. Tak... Ja už idú proti červenu. Jo, tak neviem. Nie! Naozaj, pustí! Naozaj, pustí! Idú proti červenu!